tomto videu si ukážeme, ako si môžete uhačkovať takýto jednoduchý svetrík. Je to najmenšia veľkosť na 0 až 2 mesiace. Väčšie veľkosti nájdete na mojom blogu. Tento svetrík je hačkovaný iným spôsobom, ako sme doteraz boli zvyknutí. A to tak, že sa hačkuje najprv predný a zadný diel osobitne a nakoniec rukávy. Nakoniec všetky tieto časti spolu zošijeme. Čiže svetrík sa hačkuje v radoch a začíname od spodnej časti smerom nahor. Na jeho výrobu som použila vlnu značky King Cotton. Je to hrubšia vlna, preto je tento svetrík vhodný na zimné obdobie. Pokiaľ by ste chceli použiť inú vlnu, tenšiu, treba postupovať podľa väčších veľkostí, pretože použitím tenšej vlny by sa vám svetrík zmenšil. Budeme začínať spodnou časťou a na začiatok si uhačkujeme retiesku z 29 očiek. Keď máme retiesku z 29 očiek hotovú, uhačkujeme jeden polodlhý stĺpik do tretieho očka od háčika. 1, 2, 3. Teraz budeme hačkovať jeden polodlhý stĺpik do všetkých očiek retiesky. Stretneme sa na konci. V prvom rade máme uhačkovaných 27 polodlhých stĺpikov. Budeme pokračovať druhým radom, uhačkujeme si jedno retieskové oko a otočíme. Do prvého polodlhého stĺpiku si uhačkujeme jeden krátky stĺpik. Teraz uhačkujeme jedno retieskové oko a nasledujúci polodlhý stĺpik preskočíme. Do druhého uhačkujeme jeden krátky stĺpik. Čiže budeme tu vytvárať takú medzeru. Stále budeme pokračovať rovnako. Keď sme uhačkovali jeden krátky stĺpik, nasleduje jedno retieskové oko, jedno očko preskočíme a do druhého uhačkujeme jeden krátky stĺpik. A znovu jedno retieskové oko, jedno očko preskočíme, do druhého uhačkujeme jeden krátky stĺpik. Takto pokračujeme až na koniec. Hačkujeme do každého druhého polodlhého stĺpiku. Vychádza nám to presne tak, že posledný krátky stĺpik uhačkujeme do posledného očka. Čiže toto je vzor, stvorený z dvoch radov, ktoré teraz budeme opakovať, až kým nedosiahneme potrebnú výšku svetríka. Do miesta, kde začneme zužovať na rukáviky. Čiže pokračujeme teraz radom polodlhých stĺpikov, uhačkujeme si teda dve retieskové oká, otočíme prácu a budeme hačkovať jeden polodlhý stĺpik do prvého očka a jeden polodlhý stĺpik do medzery. Prechádzame popod jedno retieskové oko. Hačkujeme ďalej až na koniec radu jeden polodlhý stĺpik do krátkeho stĺpiku a jeden polodlhý stĺpik do medzery. Stretneme sa na konci radu. Čiže v tomto rade sme znovu uhačkovali 27 polodlhých stĺpikov. Teraz znovu bude pokračovať rad s krátkými stĺpikmi, čiže jedno retieskové oko a otočíme.
Háčkujeme krátky stĺpik do prvého očka. Potom uhačkujeme jedno reťazkové oko. Jedno očko preskočíme a do druhého uhačkujeme krátky stĺpik. Znovu sa tento postup bude opakovať až na koniec radu. Jedno reťazkové oko, jedno očko preskočíme a uhačkujeme krátky stĺpik do nasledujúceho očka. Stretneme sa na konci radu. Teraz budeme opakovať 3. a 4. rad, potom sa stretneme a budeme pokračovať v zužovaní na rukáviky. Takže celkovo máme teraz uhačkovaných 16 radov, a to 8 radov polodlhými stĺpikmi a 8 radov krátkými stĺpikmi s medzerami. Teraz budeme zužovať tieto bočné miesta, pretože tam prídu rukáviky. Takže teraz bude nasledovať rad polodlhých stĺpikov. Uhačkujeme si 2 reťazkové oká, otočíme a zhačkujeme prvý a druhý krátky stĺpik do jedného polodlhého stĺpiku. Čiže vpichneme do prvého očka, vytiahneme vlnu, nahodíme, toto očko s medzerou preskočíme a vpichneme do druhého krátkeho stĺpiku. Vytiahneme vlnu von, máme na háčiku 5 očiek, nahodíme a prejdeme cez všetkých 5 očiek na háčiku. Čiže takto sme zhačkovali 2 krátke stĺpiky do jedného polodlhého stĺpiku. Teraz budeme pokračovať klasickým spôsobom. Jeden polodlhý stĺpik do medzery, jeden polodlhý stĺpik do krátkeho stĺpiku, znovu do medzery a pokračujeme takto až na koniec, kde sa stretneme pred predposledným krátkym stĺpikom. Takže zastala som pred predposledným krátkym stĺpikom, pretože tento predposledný stĺpik a posledný stĺpik znovu zhačkujeme do jedného polodlhého stĺpiku. Čiže vpichneme do prvého, nahodíme vlnu a vpichneme do posledného krátkeho stĺpiku. Nahodíme a vytiahneme vlnu cez všetkých 5 očiek na háčiku. Teraz bude nasledovať rad krátkych stĺpikov, takže si uhačkujeme jedno reťazkové oko, otočíme a budeme pokračovať klasickým spôsobom ako predtým. Čiže krátky stĺpik do prvého očka, potom si uhačkujeme jedno reťazkové oko, jedno očko preskočíme, jeden krátky stĺpik do nasledujúceho očka a takto pokračujeme až na koniec radu. Jedno reťazkové oko, jedno očko preskočíme a krátky stĺpik do nasledujúceho očka. Stretneme sa na konci radu. Na konci by nám to malo znovu pekne výjsť, že jedno očko preskočíme a posledný krátky stĺpik uhačkujeme do tohto očka, čiže do posledného polodlhého stĺpiku. Keď sme uhačkovali predný diel podľa predchádzajúceho obrázku, budeme pokračovať ďalej hačkovaním tejto krajovej časti na jednej strane aj na druhej strane, čím sa nám vlastne vytvoria pliecka a zároveň otvor na hlavičku. Takže pokračujeme radom polodlhých stĺpikov. Uhačkujeme si 2 reťazkové oká. Otočíme a uhačkujeme si teraz 7 polodlhých stĺpikov. Začíname prvým očkom.
Keď máme 7 polodlhých stĺpikov uhačkovaných, uhačkujeme si jedno reťazkové oko a otočíme prácu. Teraz prvý stĺpik preskočíme a do druhého uhačkujeme jeden krátky stĺpik. A pokračujeme jedným krátkym stĺpikom do všetkých očiek až na koniec. Čiže uhačkujeme celkovo 6 krátkych stĺpikov. Teraz odstrihneme vlnu, ukončíme a to isté zopakujeme na druhej strane. Takže nahodíme vlnu na druhom konci. Uhačkujeme 2 reťazkové oká a 7 polodlhých stĺpikov. Keď máme 7 polodlhých stĺpikov uhačkovaných, uhačkujeme si jedno reťazkové oko a otočíme prácu. Prvé očko preskočíme, do druhého uhačkujeme jeden krátky stĺpik a budeme pokračovať jedným krátkym stĺpikom až na koniec. Môžeme odstrihnúť vlnu a ukončiť. Takže takto vyzerá predný diel. A teraz si uhačkujeme rukáviky. Rukávik bude vyzerať takto. Budeme ho začínať vlastne z tejto spodnej strany, kde bude najúžší. Postupne budeme pridávať očká, čím sa rukávik rozšíri, až sa dostaneme k tejto najširšej časti, ktorú potom prišijeme na svetrík. Takže na začiatok rukáviku si uhačkujeme 20 reťazkových očiek. Teraz uhačkujeme jeden krátky stĺpik do druhého očka od háčika. A pokračujeme jedným krátkym stĺpikom až na koniec reťazky. Uhačkovali sme celkovo 19 krátkych stĺpikov. Budeme pokračovať druhým radom, kde si pridáme 2 očká. Čiže uhačkujeme si jedno reťazkové oko a otočíme. Do prvého očka uhačkujeme 2 krátke stĺpiky. Uhačkujeme jedno reťazkové oko. Jedno očko preskočíme a do druhého uhačkujeme krátky stĺpik. Čiže teraz budeme pokračovať rovnakým spôsobom ako v základe svetríka. Jedno reťazkové oko, jedno očko preskočíme a jeden krátky stĺpik do nasledujúceho očka. Takto pokračujeme až na koniec radu, kde do posledného očka uhačkujeme znovu 2 krátke stĺpiky. Do posledného očka uhačkujeme 2 krátke stĺpiky. Teraz budeme pokračovať striedaním radov polodlhých stĺpikov a krátkych stĺpikov s medzerami, tak ako v základe svetríka. Celkovo to tak urobíme 3 krát a v poslednom 6. rade krátkych stĺpikov znovu takýmto spôsobom pridáme očká. Napíšem vám to aj do nasledujúcej schémy a stretneme sa, keď budeme mať týchto 6 radov hotových.
Čiže začíname polodlhými stĺpikmi, čiže 2 retieskové oká. Polodlhý stĺpik do každého očka. A do medzery pod retieskovým okom. Takže v ďalšom rade budeme pridávať krátke stĺpiky. Uhačkujeme jedno retieskové oko. To je ten posledný 6. rad, o ktorom som hovorila, že budeme v ňom pridávať očká. Čiže rovnakým spôsobom ako predtým uhačkujeme do prvého očka 2 krátke stĺpiky a pokračujeme jedným retieskovým okom. Jedno očko preskočíme, do nasledujúceho uhačkujeme jeden krátky stĺpik. Takto pokračujeme až na koniec radu, kde znovu do posledného očka uhačkujeme 2 krátke stĺpiky. Čiže vidíme, v poslednom očku mám znovu 2 krátke stĺpiky. Teraz budeme pokračovať bez pridávania očiek. Budeme znovu striedať rad polodlhých stĺpikov a rad krátkych stĺpikov s medzerami, celkovo 5 krát. To znamená, že si uhačkujeme teraz 10 radov. V poslednom 10. rade budeme rovnakým spôsobom ako teraz pridávať očká. Na začiatku 2 krátke stĺpiky, aj na konci 2 krátke stĺpiky. Čiže stretneme sa v tom poslednom 10. rade. Takže toto je posledný 10. rad, v ktorom som uhačkovala 2 krátke stĺpiky na začiatku a 2 krátke stĺpiky aj na konci radu. Teraz budeme pokračovať jedným radom polodlhých stĺpikov a jedným radom krátkych stĺpikov a v tom rade krátkych stĺpikov si znovu takýmto spôsobom pridáme očká. Čiže teraz nasleduje rad polodlhých stĺpikov, kde hačkujeme jeden polodlhý stĺpik do všetkých očiek a medzier. A v nasledujúcom rade si pridáme znovu očká na začiatku a na konci radu. Takže pokračujte až na koniec. V ďalšom rade si pridáme očka na začiatku a na konci radu a potom budeme pokračovať posledným radom. Takže vidíme, že sa nám rukávik pekne rozširuje. Teraz nás čaká posledný rad, v ktorom budeme rozširovať trošku iným spôsobom. Uhačkujeme si jedno retieskové oko a otočíme. Budeme hačkovať jeden krátky stĺpik do nasledujúcich 6 očiek. Začíname prvými 2 očkami, čiže jeden krátky stĺpik, druhý krátky stĺpik do druhého očka, tretí do medzery, ešte 3, teraz si uhačkujeme 5 polodlhých stĺpikov. Do nasledujúceho očka pridáme polodlhý stĺpik, takže uhačkujeme 2 polodlhé stĺpiky. Do nasledujúcej medzery jeden polodlhý stĺpik. Teraz znovu 2 polodlhé stĺpiky do nasledujúceho očka. Jeden polodlhý stĺpik do nasledujúcej medzery. A ešte raz 2 polodlhé stĺpiky do nasledujúceho očka. Teraz pokračujeme jedným polodlhým stĺpikom do 5 očiek. Keď máme 5 polodlhých stĺpikov uhačkovaných, zostáva nám tu ešte 6 očiek, do ktorých si uhačkujeme jeden krátky stĺpik.
Môžeme odstrihnúť vlnu a ukončiť. Môžete si nechať dostatočne dlhý koniec, aby ste mohli potom vlastne rukav prišiť na svetrík. Čiže v tomto poslednom rade sme pridávali očka v strede rukáviku, čo bude mať význam pri jeho ohýnaní a prišívaní na svetrík. Druhý rukávik si uhačkujeme rovnakým spôsobom. Takže začneme so zošívaním jednotlivých častí. Najprv si zošijeme svetrík v oblasti ramienok. Na to, aby sme to mohli urobiť, si musíme vlastne svetrík dať k sebe tými časťami, ktoré k sebe pasujú, podľa vykrojenia na rukáviky. Čiže vidíte, že toto je opačná strana. Takže treba si to spraviť tak, aby vám obidve časti pasovali na seba. A začneme vlastne od polovice tejto časti na ramienkach, pretože tu budeme prišívať ešte jeden gombík, aby sme mali pri obliekaní svetríka dostatočný priestor na hlavičku. Keď máme jednotlivé časti pekne na sebe, tak ako bude svetrík vlastne vyzerať, tak si ich musíme otočiť z vnútornej strany, pretože zošívať budeme z vnútornej strany. Čiže keďže začíname ramienkami, otočíme si tento diel na druhú stranu a otočíme ich vlastne na ruby. Takže navlčieme si vlnu do ihly a začíname v treťom očku od kraja na jednej strane, na jednom dieli a takisto si nájdeme tretie očko na druhom dieli. Tieto dve očká spolu zošijeme. Pokračujeme smerom von. Zošívame nasledujúce dve očká obidvoch dielov. Rohové očko. A teraz budeme pokračovať rukávikom. Priložíme si rukávik, ktorý máme otočený tiež z vnútornej strany smerom von, pretože nakoniec celý svetrík otočíme. Prehneme ho na poli, tak aby nám vlastne tieto očká krajné sa lícovali, pretože ich takto budeme prišívať teraz na jednotlivé časti svetríka. Jednu polovicu rukávu prišijeme k prednej časti a druhú polovicu k druhej časti svetríka. Čiže k prednej a k zadnej časti. Prišijeme každé jedno očko rukáviku. Takýmto spôsobom prišijeme celú stranu rukávu, pričom budeme sa snažiť lícovať aj toto zužovanie, ktoré tu máme, a skončíme presne tam, kde sme začali zužovať. Potom rovnakým spôsobom budeme pokračovať na zadnej strane rukávu. Keď máme prvý rukávik prišitý, rovnakým spôsobom prišijeme aj druhý rukávik. Začneme znovu v treťom očku od kraja a budeme pokračovať smerom von, kde potom zošijeme jednotlivé časti rukáviku. Keď
Keď máme oba rukáviky prišité, budeme pokračovať teraz stranami svetríka a takisto touto stranou rukávikov. Čiže zošijeme všetky strany. A potom nám zostáva ešte svetrík obháčkovať a prišiť gombíky. Ja využijem teraz konce vln, ktoré mi tu zostali zo zošívania rukávikov. Vlastne rovnakým spôsobom budeme pokračovať smerom nadol. Nájdeme si tieto rohové časti, kde nám začína rukávik a budeme pokračovať vlastne tesne pod. Tu sa budeme snažiť vlastne zošívať každý rad dokopy, aby sa nám potom nestalo, že nám jedna časť ostane dlhšia. Takže sledujeme si pekne jednotlivé rady, ktoré spolu zošívame. Keď sme so zošívaním hotoví, otočíme svetrík na vonkajšiu stranu . Svetrík je už takmer hotový. Ešte nám zostáva obhačkovať tento otvor na hlavičku a prišiť 2 gombíky. Vlnu si nahodíme v tomto rohovom mieste, kde sa nám prelína predný a zadný diel. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko a jeden krátky stĺpik do prvého očka. Teraz v zadnej časti budeme hačkovať očko na gombík. Treba si predstaviť ten gombík, kde bude na prednej časti, približne v tomto mieste, kde sa nám začína tento skok. Čiže uhačkujeme si ešte jeden krátky stĺpik do nasledujúceho priestoru. A do nasledujúceho očka tiež jeden krátky stĺpik, z ktorého teraz bude vychádzať očko na gombík. Podľa veľkosti gombíka si uhačkujeme reťazku. Ja si uhačkujem zo 4 reťazkových očiek a krátky stĺpik do toho istého očka. Týmto očkom teda zapneme gombík na prednej strane. Pokiaľ potrebujete väčší priestor na gombík, uhačkujete si reťazku z viacerých očiek. Teraz budeme pokračovať jedným krátkym stĺpikom až na druhú stranu, kde tento postup zopakujeme. Takže na druhej strane chrbátika tento postup zopakujeme, uhačkujeme si reťazku z potrebného počtu očiek a krátky stĺpik do toho istého očka. Teraz budeme pokračovať znovu jedným krátkym stĺpikom až sa dostaneme na predný diel. Uhačkujeme vlastne posledný krátky stĺpik do tohto vrchného miesta a teraz tento priestor preskočíme
a do tohoto rohového očka uhačkujeme krátky stĺpik. Zatiahneme, aby sa ten skok vyrovnal. Teraz pokračujeme znovu jedným krátkym stĺpikom ďalej. Na druhej strane takisto posledný krátky stĺpik hačkujeme do rohového priestoru a nasledujúci krátky stĺpik do horného očka. Zatiahneme a pokračujeme jedným krátkym stĺpikom až na koniec. Spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Vlnu odstrihneme, ukončíme. Koniec vlny schováme do vnútorného priestoru a prišijeme gombíky. Rovnakým spôsobom si krátkými stĺpikmi môžete podľa potreby obhačkovať aj rukáviky a spodný diel svetríku. A svetrík je hotový.